Takže čaute ľudia, a dneska si tu zahrajeme napríklad jednu hru. Dobre? No napríklad si zahrajeme toto tu. Ja už som to hral, takže není na tom nič zajímavé, hej. Nepýtajte sa skámať. Keď som offline, tak dostanem toľko peňazí. Pripomínam len som, že fake dangles dobre. Takže prosím, nehejte ma v komentáru, ďakujem. To len je také pripomenutie. Tak, pijeme túto vodu so vysavačom. Či čo to je? Pozrite, čo tu je. Celkom dosť dobrá vec. Napíšte mi do komentárov, keď chcete na streamu hrať so mňou, tak kľudne môžem vám giftnúť hociakú vec, hociakú proste, chápete, proste rybu nejakú, napríklad berily, neviem proste. Proste vám to giftnem, keď dáte na tomto videu 5 lajkov, tak vám to dám. Ideme na to. Tak. Dobre. Zasa mi... Áno, to berem. To je veľmi dobré. Takže tak. Toto budeme tu čistiť rýchlo, strašne. Vybrať tú lávu. Takže tak. Nice. Zoberieme legendárku, lebo to berem len pre vás. Toto neviem, či dáme. Je to strašne ťažko, takže ideme dať home. Zoberiem si tu 3 milióny. Tak, máme tu 8 miliónov. Tu nás zatiaľ... jaká obrovská! Wow! Môžem niekomu giftnúť napríklad takéto, alebo takéto. Aj niečo z tohoto, keď dáte odber. Takže tak. Rebír mám aký vôbec? A 4 za chvíľu budem mať toto. Za chvíľu. Ideme tu na. Musíme dať level 125 a môžeme potom ísť už tam 4x vaker. Čiže viac nám to bude dávať vody, takže to je super. Zatiaľ nezabudnite hodiť like a odber. Moc si prajem 1000 odberov. Alebo aspoň 50, to by bolo dobré. A možno urobím aj nejaký speciál za 50 odberov, dobre? Bude to taký streamec. Alebo nie, to bude video. Dám si autopiker. Mal by som si vylepšiť asi ten vysavač. Koľko stojí vôbec nejaký? Ukáž. Asi tento Venom si kúpim. Ten vyzerá zaujímavo. Koľko to bere? Čože? Ako rýchle? Ako rýchle získame ten rebír.
vydali sme to, dáme repeat. A teraz to budeme ťahať ako nič. Koľko potrebujeme robiť? 150 to dáme ako nič. Len nejakých 40. Napíšte do komentáru, že či sa tešíte na roleplay. Alebo na ten speciál. Za 50 odberov. Už len 20 000. Nie, 20 len. Nie 1000. No, ja idem tu na. Tak Minecraft skill. Dobrý gigachat. To dáme jak nič, tak. Zrovna je nejaký Venom 10% šanca, aby dostala nejaká ryba mutáciu asi. Tak. Toto by sme mohli zvládnuť už. Ale tamto asi nezvládneme. No neviem, či to zvládnem, ale skúsim to. Zvládam to jak nič, a keď nemám ani bilión. Čo tu máme? To by som vám mohol zobrať ako do súťaže napríklad. Alebo taký len dáček. Zoberieme toto. Koľko to dáva? 133. Musíme tomu koľknačku. 122 000. Toto tu. To už sú také slabé, to už vám dávam len tie lepšie. Takže tak. A už to mám plné, takže už zase nemôžem ani brať. Koľko vôbec natáčam? 9 minút. Pohodičke. Takých 11 alebo 9 minút. Nejak 9 minút bude. Budem končiť už. Toto asi nedám, takže vylepším sa na druhé video. Takže z tohoto dnešného videjka je všetko. Nezabudnite hodiť like a odber a nejaký krásny komentár, aby sme mali 50 odberov, pardon. A z tohoto videjka je všetko a čau!